Fresh prináša novú apku s množstvom výhod pre všetkých zákazníkov a pre každého, kto chce ušetriť ešte viac. Stiahnite si aplikáciu Fresh zdravšie potraviny do svojho smartfónu. Nemáte ešte Fresh kartu? Nevadí, kliknite na registrovať a vyplňte všetky potrebné údaje. Počkajte na overovací e-mail a prihláste sa. Ak našu Fresh kartu máte, kliknite na ikonku Prihlásiť sa. Čo vám aplikácia Fresh prináša? Aktuálnu ponuku letákov a akcií, nech viete, čo sa oplatí. Upozornenie na zľavy, aby vám už žiadna neunikla. Súťaže, v ktorých vyhrávate hodnotné ceny. Recepty od šéf-kuchárov s možnosťou pridania ingrediencií priamo do košíka. Rýchlu a spoľahlivú donášku vašich obľúbených potravín až k vašim dverám. Exkluzívne a len v aplikácii Fresh nájdete aj ponuku kupónov, s ktorými získavate každý mesiac produkty úplne zadarmo. Úžasné však? Stiahnite si apku Fresh a šetrite ešte viac.